karate ťa zaujalo už keď si mal 4 roky, potom aj futbal. Veľa detí vyskúša veľa športov, niečo ich baví, niečo nie. Ako veľmi ťa očarilo to karate, keď si pri ňom zostal až doteraz? Očarilo ma natoľko, že som ho dokázal stále dookola trénovať 14 rokov až doteraz a naďalej ma baví takisto ako na začiatku, keď som s ním začal. Čím je pre teba najzaujímavejšie? Ten športový zápas, práve ktorý ja trénujem, ten zápas kumite, je to pre mňa voľnosť, ten pohyb, tá možnosť udrieť si, tá možnosť zabodovať a ten pocit víťazstva je pre mňa asi najlepší pocit na svete. Ty celý čas trénuješ pod vedením tvojho súčasného trénera, zrejme by si ho nevymenil. Nikdy by som ho nevymenil. Pán tréner ma učí karate už od tých mojich 4 rokov a není si, myslím, lepší tréner, či už na Slovensku alebo vo svete. Pán tréner, vy s Adim spolupracujete úplne od začiatku, od jeho 4 rokov a nevymenil by vás podľa svojich slov, takisto rodičia sú veľmi spokojní s vašou spoluprácou. Na čom je založený ten váš úspech a dobrý vzťah? No, myslím si, že v Rapide vždy to bola taká prísnosť, dôslednosť splnenia si svojich povinností, či už v tréningových alebo súťažných. Ja som vždy sa snažil dať maximum do celého tréningového procesu. Všetko to úsilie, niekedy aj na úkor rodiny, to bolo vždy pre mňa také prioritné a možno, že ten vzťah a ten prístup, ktorý som mal, oslovil tých ľudí a sú mi nejakým spôsobom vďačný za to. Tvoj talent ťa dostal do juniorského olympijského tímu. Potešilo ťa to? Ako to hodnotíš? Veľmi ma to potešilo, keďže sú v tom aj rôzne balíčky a výhody, taktiež aj tie billboardy boli príjemné prekvapenie, takže som veľmi rád, že som sa stal súčasťou takého veľmi pekného projektu. No, táto myšlienka olympijského tímu veľmi pomohla nielen nám v klube, ale myslím si, že celému karate na Slovensku. V tomto týme je mnoho mladých pretekárov. Výrazne to pomôže finančne, pretože doteraz sme museli veľa finančných prostriedkov klubových venovať na výjazdy, na štartovné, na ubytovanie, dopravu a tak ďalej, súvisiace s týmito akciami. Pochopiteľne boli tam aj financie rodičov. Dnes sa nám dýcha lepšie, nemusíme zaťažovať tak vlastný rozpočet a je to veľké plus.